Pozdravujem vás. Ťažko sa mi veriť, že už skoro 2 roky je odvtedy, keď sme odišli zo Slovenska. Tá téma evangelizácia je niečo mi veľmi blízko celý svoj život. Ja si myslím, že väčšina z nás nerozumieme celkom, čo to znamená. Možno z toho máme strach, možno obávame, že by sme nevedeli evangelizovať. Možno je to naozaj tak, že nevieme hovoriť evangelium alebo o Ježišovi takým prirodzeným spôsobom. Práve preto nehovoríme o Ježišovi. Strach nám berie naozaj niečo veľmi vzácne, a to je zdieľiť evangelium. Ale ja si myslím, že je to možno aj kvôli tomu, že celkom nechápeme, aký je ten základ. Aj dôležité veci, čo sú kľúčové, keď hovoríme o Ježišovi. Ja si myslím, že prvá vec je svedčiť. Ako svedok je človek, ktorý niečo videl, zažil. Veľmi sa mi páči to, čo apoštol Ján písal v prvom epištol, keď hovoril, že hovoril o Ježišovi a hovoril, že my sme ho počuli, my sme ho dotýkali, my sme boli s nimi, sme zažili, sme počuli jeho hlas, sme zažili jeho lásku a práve preto hovoríme vám o tej láske, hovoríme vám o tom, čo sme zažili u Pána. Tak ten prvý základ je, že zažijeme niečo s Pánom. Naozaj žijeme s ním, poznáme jeho lásku, každý deň s ním komunikujeme, vidíme, ako koná okolo nás, čo robí v mojom živote, v životoch tých okolo mňa. A práve potom, keď o ňom hovorím, je to úplne prirodzené. Ja nemusím vymyslieť alebo vytvoriť nejakú kázeň alebo svedectvo. Je to niečo veľmi živé. A hlavne živé tým, že ja prežívam každý deň lásku od Neho. Prežívam Jeho dotyk, prežívam Jeho prítomnosť. Poznám Ho, rozprávame sa normálne ako priatelia. A vtedy, keď to robíme, keď tým žijeme každý deň, tak o tom hovoriť niekomu inému je to úplne prirodzené. Keď hovoríme evanjelium, cieľom nie je, aby som niečo alebo niekoho presvedčiť. To je dôležité, ale jediný človek, ktorý môže to robiť, je Duch Svätý. Duch Svätý je ten, ktorý môže presvedčiť. Ja svedčím o tom, čo sa deje v mojom živote, čo prežívam každý deň. Tak prvá vec je, že žijem s Pánom. Ďalšia, podľa mňa, veľmi dôležitá vec je láska. Podľa mňa láska je základ všetkého. Milujeme ľudí, aby zažili niečo, čo neexistuje v tomto svete. Skutočná láska, hlboká láska, nepodmienečná láska. Oni si myslia, že poznajú lásku, ale v konečnom dôsledku naozaj nepoznajú lásku z tejto strany. Nepodmienečnú lásku. Láska, čo prichádza od Pána. Nie na základe toho, čo robím, alebo zaslúžim, alebo urobím. Nie, na základe toho, že On ma miluje. A keď žijem, a ja si myslím, že veľmi často aj v tom je problém, že ja nežijem v tej láske. Ja neverím naozaj, že Boh ma miluje. Nekonečne, nepodmienečné ma miluje. Napriek tomu všetkému, čo robím zle, čo zlyhávam, čo nestíham, stále ma miluje. Stále.
žijem v tej láske. Boh je láska, bodka. A keď prežívam, žijem v tej láske, keď som naplnený tej lásky, tak potom ja môžem aj iným dávať tú lásku, čo prežívam od Pána. Keď vidím, že nie som láskavý, keď neprežívam lásku ľuďom, pravdepodobne ten problém je v tom, že neprežívam, neverím, nepríjmem, nežijem v tej láske od Pána. A keď žijem v tom, keď prežívam tú hlbokú lásku, tak potom mám čo dávať iným ľuďom okolo mňa. Boh úplne zmenil môj život pred 2 rokmi, keď sme sa vrátili do Spojených štátov. Mi otvoril dvere ku jednej firmy, tam pracovať, robiť úplne mimo cirkvi, oficiálne, ale robiť misiu, robiť takú inú misiu v rámci práce, v rámci firmy. Tak teraz žijem nie ako kazateľ, nemám pódium, nemám v nedeľu možnosť kázať, ale ja kážem každý deň. Kážem svojim životom, kážem svedectvom, kážem láskou. Ja sa teším, že mám tu príležitosť byť celý deň s neveriacimi, žiť takým iným príkladným životom medzi tými ľuďmi, ktorí nikdy neprídu so mnou do kostola, do zboru, ale môžu zažiť Boží dotyk, Božiu lásku skrze mňa každý deň. A ja si myslím, že to je naše posolstvo, naša výzva, že každý človek, tam, kde sa nachádzaš, či v práci, či v bytoch, či na uliciach, tam, kde býváš, aby sme naozaj začali žiť tú lásku, ukázať tú lásku. Naplnením tej Božej lásky začať milovať ľudí. Lebo vtedy som presvedčený, že vtedy sa nám otvorí dvere hovoriť viac o Ježišovi. Tak to je naša výzva, že aby sme my všetci sa stali najmilší, najláskavejší, najmilujúci ľudí vo firme, na ulici, v bytoch, kde bývame. Ja mám prístup k ľuďom, ktorí ani jeden pastor, kazateľ v tomto meste nemá. Ja každý deň môžem ísť a ich osloviť a rozprávať o živote, o láske, o hocičom. Boh veľmi strategicky ťa postavil práve tam, kde si, medzi tými neveriacimi. A oni potrebujú lásku, potrebujú zažiť tú hlbokú, nepodmienečnú lásku, čo ty prežíváš od Pána a potom ty ukážeš ľuďom okolo. Ja si myslím, že evangelizácia by mala byť veľmi, veľmi prirodzené, veľmi, veľmi jednoduché, veľmi také normálne. Žiť s Pánom, prežívať jeho lásku stále, ukázať ľuďom okolo mňa tú lásku. Nech prežívajú niečo, čo nikdy inde s inými neprežívajú. Lebo ja som taký plný tej lásky. A oni prežívajú tú lásku. A potom, keď príde ten moment, a Duch Svätý to pripravuje, som pripravený na to. Hľadám tie momenty, hľadám tú možnosť, tú situáciu a do toho vstúpim. A potom, ja si myslím, že ľudia, tí, ktorí sú pripravení, lebo Duch Svätý je ten, ktorý presvedčí, Duch Svätý na nich pracuje stále. A tí, ktorí sú pripravení, veľmi jednoduché, veľmi láskavé, príjmu potom to slovo evanjelia a odovzdajú svoj život Pánovi.